Vážené dámy, vážené páni, cieľom tejto novely, ktorú znova podávame, už bola predmetom rokovania. Po konzultácii s príslušným rezortom podávame tento návrh znova a jeho cieľom je skoncovať s čiernymi stavbami, ktoré sú nekontrolovane budované na súkromných pozemkoch. Dochádza u nás ku obrovskému zaberaniu súkromných pozemkov, absolútne beztrestnému. Sú to vlastne krádeže, doslova krádeže pozemkov, kde sa nám hlavne osady rozrastajú absolútne nekontrolovateľne obsadením cudzého pozemku bez akejkoľvek možnosti zakročenia. Zákon, ktorý doteraz hovoril, že možno to riešiť pokutou, je absolútne neúčinný a tí ľudia to vedia, lebo vieme veľmi dobre, že 99% týchto ľudí je v hmotnej núdzi a pokuty sa od ľudí v hmotnej núdzi vymáhať nemôžu. Čiže je to absolútne beztrestne. Ja vám to poviem na jednotnom prípade, keď sa vám niekto nasťahoval na vašu záhradu, si ju vykolikoval a postavil si tam dom a vy nemôžete absolútne nič robiť. Maximálne vy dobijete, že ten dotyčný si má zaplatiť pokutu, teda mu bude udelená pokuta, ktorú ale zo zákona platiť nemusí. Čiže už dneska sa ani pokuty nedávajú, lebo je to len zbytočný náklad a zbytočné uradovanie a ľudia prichádzajú mnohokrát o jediný majetok, čo majú. Títo ľudia na dedinách na východe toho viete veľmi dobre, že veľa nemajú. Väčšinou majú nejaké rodičovské pozemky a tie sú im aj takto zaberané absolútne beztrestne s totálnym výsmechom tých, ktorí to robia. Čiže tu už nebude možnosť na výber, že dám pokutu a teda vlastne nič, vedomí si, že je to nič, ale bude tu pravidlo jasné, musí sa to zbúrať. Myslím si, že situácia sa už dostala do takého stavu, že iné riešenie nemáme.